K hotelu Limba sa začína príbeh písať v 70. rokoch minulého storočia. V kronike mesta Tvrdošín sa prvýkrát spomína v roku 1973. Vtedy o ňom napísali: vo výstavbe je hotel skupiny B. Ďalšia zmienka o ňom je z roku 1976. Do užívania sa dal moderný hotel Limba. Pre niekoho len typický hotel s možnosťou sa ubytovať a vystravovať, pre obyvateľov Tvrdošína však hotel znamenal oveľa viac. Už od jeho otvorenia sa stal významným miestom pre spoločenské udalosti, kde sa stretávalo celé mesto. Rodičia s deťmi, rodičia s rodičmi, mladí s mladými. Vedeli, že ak chcú niekoho stretnúť, určite to bude v Limbe. Hotel od svojho otvorenia ponúkal najlepšie služby v meste aj blízkom okolí. Tešil sa obdivu a pochválam každého, kto do neho vkročil. Bolo to zatiaľ najúspešnejšie obdobie jeho existencie a pýcha nášho mesta. Písal sa rok 1992, keď sa vedenie mesta dozvedelo, že bývalé reštaurácie, ktoré mali zo zákona hotel odovzdať mestu Tvrdošín, sa podpísali pod nelegálny podvod. V istom momente, tak ako to bolo na začiatku demokratického obdobia, vhodného pre mnohých vypočítavcov, týmto začali špekulácie aj o tento objekt. Zvláštnymi a nekalými praktikami sa to aj podarilo. Za obdobie výkonu práva úroveň poskytovaných služieb začala klesať tak rýchlo, ako začala klesať aj návštevnosť. Hotel sa stal nezaujímavým a neatraktívnym ako pre turistov, tak aj pre domácich a postupne sa premenil na miesto, kde len z času na čas niekto prespal. Na miesto, kde sa začala zanedbávať údržba i hygiena. Bývalý majiteľ, kedysi slávny hotel, začal ťahať ku dnu. Súdna moc rozhodla, že tituly, ktorými sa vedenie hotela preukazovalo, sú od samého počiatku neplatné. Týmto sa začal takmer 20-ročný maratón súdnych konaní a snahy o získanie hotela do vlastníctva mesta tak, ako to zákon o majetku mesta deklaroval. Dôležitým dátumom v tejto kauze sa stal 27. marec v roku 2008, kedy Krajský súd v Žiline rozhodol, že hotel i pozemky k nemu priľahlé sú vlastníctvom mesta Tvrdošín. Tvrdošín, významné kráľovské a v súčasnosti i okresné mesto, zasadené do čarovnej krajiny s množstvom príležitostí, ako tráviť voľný čas, má výborný potenciál na rozvoj cestovného ruchu. Na jednej strane sú Oravice, ktoré núkajú možnosť športového vyžitia v podobe pešej turistiky, lyžovania či oddychu v bazéne s liečivou termálnou vodou, a na strane druhej je tu množstvo kultúrnych pamiatok, ktoré potešia historicky a umelecky ladenú dušu. Tvrdošín i jeho okolie teda majú tendenciu obsiahnuť mnohé druhy cestovného ruchu v každom ročnom období. Chýbalo mu už len jediné. Centrum, ktoré by kvalitou ponúchaných služieb zaplnilo medzeru na trhu, ktorá tu vznikla po roku 1993. Vedenie mesta už v roku 2009 začalo verejne uvažovať o oživení cestovného ruchu a turizmu, čo bolo možné zrealizovať len rekonštrukciou a obnovením zašlej slávy hotela. V rámci cezhraničnej spolupráce mesta Tvrdošín a gminy Koštielisko vytvorilo projekt na rekonštrukciu objektu. Tento projekt vypracovali partnerské mestá v rámci programovacieho obdobia 2007-2013. V veľmi krátkom čase stihli pripraviť potrebné dokumenty, zabezpečiť stavebné povolenie či technickú dokumentáciu. Hlavným cieľom projektu bola podpora rozvoja turistiky, cestovného ruchu a rekreácie vytvorením chýbajúcich služieb. Zvýšenie turistického potenciálu, vytvorenie obchodného a kongresového centra. Už v prvej etape hodnotenia bol projekt schválený, avšak musel byť počas 3 rokov prispôsobovaný požadovaným kritériám, čomu sme sa vedeli prispôsobiť. Keď informácia z Krakova potvrdila, že projekt mesta, pomenovaný ako Centrum tradícií a turizmu, definitívne splnil všetky požadované kritériá, bolo možné pristúpiť k podpísaniu zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov z Európskej únie. Nekonečný príbeh bol po dlhých rokoch ukončený a konečne nastal čas na zaslúženú odmenu. Písal sa rok 2014 a v mestských novinách sa objavil titulok: Bývalý hotel Limba dostane novú tvár a nového ducha. Úžasná správa pre celé mesto. Obyvatelia zrazu začali chodiť okolo hotela s väčším záujmom a zvedavosťou, čo sa tam práve deje.
Potom, ako pracovníci technických služieb vypratali odtiaľ všetok nefunkčný a rokmi opotrebovaný nábytok, sa naskytol na hotel mrazivý pohľad. Omietky boli opadané, drevené okná zvetrané, vykurovací systém i vzduchotechnika nefungovali, zničené boli elektroinštalácie, cez poškodenú strechu presakovala do budovy dažďová voda. Rozvody ústredného kúrenia boli zničené potom, čo v nich zamrzla voda. Bez pravidelnej údržby sa rozšírili plesne, skorodovali všetky kovové časti zariadenia. Bývalý majiteľ hotel nešetril, avšak vďaka úspešnému projektu objekt dostal druhú šancu na život. Počas symbolických 9 mesiacov hotel prešiel znovu zrodením. Bola opravená strecha, opravená a zateplená fasáda, vybudoval sa nový vnútorný vodovod, kanalizácia, ale tiež aj nový vykurovací systém, vzduchotechnické inštalácie a elektroinštalácie. V celej budove sa robili povrchové úpravy stien, zatepľovali sa stropy, vymenili podlahové krytiny, obklady a dlažby, vymenili sa okná, dvere, výťahy a balkóny. Kompletnou rekonštrukciou prešla stavebná časť kuchyne, ktorej boli dodané nové, moderné technologické zariadenia s vybavenosťou. Počas pracovných dní aj sobôt pracovalo na stavbe 50 robotníkov súbežne v interiéri aj exteriéri. Výsledkom bola možnosť širokej verejnosti na vlastné oči vidieť, ako schátralý hotel v krátkom čase dostáva novú tvár. Pripravilo sa základné vybavenie na úrovni trojhviezdičkového hotela s kapacitou 60 lôžok s možnosťou prísteliek. Veľká konferenčná sála pre 100 osôb a malá konferenčná miestnosť pre 20 osôb. Reštaurácia zabezpečí obsluhu pre 60 až 100 osôb, pričom kuchyňa je schopná pripraviť až 450 jedál denne. Pripravená je tiež kaviareň s kapacitou 40 osôb, ako aj mliečny bar s pochuťkami miestnej a poľskej gastronómie. Milovníci fitness prídu na svoje športovo-relaxačné miestnosti a prostredníctvom fakultatívnych výletov budú môcť regenerovať telo v mestských kúpeľoch v Oraviciach.
A tak dnes, necelý rok potom, čo začali práce na hoteli, môžete vidieť, že úsilie, snaha a odvaha nevzdať sa a nepadnúť na kolená počas 20 rokov priniesla výsledky. Hotel patrí mestu, vonia novotou a je pripravený naplňať všetky ukazovatele projektu, nie len počas doby udržateľnosti, ale aj v nastávajúcom období byť tu pre našich občanov a návštevníkov. Je čas opäť otvoriť tradíciu, kde sa môžu stretávať rodičia s deťmi, rodičia s rodičmi a mladí s mladými. Vitajte v Centre tradícií a turizmu Limba.